Milujem to zapnúť kom a pustiť nejaký ten beatik práve vo chvíli, keď ma to najviacej chytí. Každý má svoj problém, vec, ktorého veľmi sere, niečo, čo mu nedá spať a nervy mu to žere. Vždy nervózny, keď nevie, čo sa potom neskôr stane. To ale neovplyvníš, príde to proste samé. Všade hádky, stres a nervozita, alebo smútok, keď vzťah na polku prepolí sa. Niekedy si človek nevie nájsť čas ani sám na seba. Nie je to, aby si našiel čas ešte na svojho partnera či blízko priateľa, vaši tých, ktorí sa s tebou priatelia, lebo v živote môže zhorieť aj kúsok papiera. Netreba to zapierať, zlé spomienky nestačí len zatierať, pretože nevždy zmiznú, sú veci, ktoré nevždy výjdu. Tak dopraj si kľud na chvíľu, teda ak máš tú silu bojovať proti všetkým, aj keď si sám vojak v poli. Je to vždy lepšie robiť veci, čo sú proti tvojej vôli, aj keď je možné, že toto ľahko zlomí, aspoň bude silnejší potom v tom ďalšom boji. Aha. Hľadáš mysel života a stále nevieš prečo žiť. Hľadáš niekoho, s kým by si mohol svoj život prepojiť. Môžeš mať skromný život a byť doma so ženou, alebo celebrita s troma babami v jednom z luxusných hotelov. Sám si vyber, či chceš len tú svoju jednu pravú, alebo chceš všetky a tú svoju veľkú slávu. Často človek nevie, že čo presne chce, preto sú jeho skutky často nepresné. Doma kľúčkom, že nad dverami netresne, a časom uvidíš, že všetky veci sú beztrestné. Každý musí občas platiť za svoje chyby, ale aj za chyby, keď je vinný niekto iný. Spravodlivosť na často nehrá veľkú rolu, preto tento cez spravodlivosť má proste smolu. Môžeš akurát tak držať ruky spolu a modliť sa tam hore k Bohu. Školu a robotu, sa postupne dostávaš do dôchodu. Môžeš za sebou vidieť len veľkú pohodu, ale tiež môžeš vidieť veľkú potopu. Ten život beží rýchlejšie ako gepard a na tvojich blízkych ostáva len hlina meka. Teraz len sedíš doma a nalievaš whisky, popri tom ako počítaš zisky, ale vieš, že raz prídu aj tvoji blízky a budú sa na teba pozerať z výšky. Vždycky rob len to, čo je správne pre teba, lebo len ty bude tvoja cesta spestrená. A bojuj za to, čomu v živote naozaj veríš, a bojuj za tých, ktorí si v živote naozaj ceníš. Svet je ťažký a nekáže si tu vie svoje miesto nájsť, je iba na tvojom odhodlaní, ako ďaleko si schopný zájsť. Sám musíš zistiť, kto je priateľ, čo ťa naozaj v láske má, a kto je blbý hajzel, čo to fakt len hrá. Keď máš rodinu, priateľov, lásku a samého seba, tak povedz, čo ti k šťastiu ešte viacej treba.